Ahojte všetci, ktorí máte radi výlety do prírody a ťahá vás to do hôr. V tomto videu pôjdeme do Vysokých Tatier na Rysy, na najvyšší turisticky prístupný vrchol Slovenska. Na ceste na vrchol prejdeme okolo Žabých plies. Zastavíme sa v chate pod Rysmi. A ako tip na ubytovanie si predstavíme horský hotel Popradské pleso. Naša túra začína pri horskom hoteli, odkiaľ to na vrchol trvá približne 3,5 hodiny. Ak začínate zo zastávky Tatranskej elektrickej železnice Popradské pleso, tak vám to po vrchol bude turistickým tempom trvať približne 5 hodín. Podobný čas výstupu je aj zo Štrbského plesa. Nezabudnite si samozrejme zarátať aj čas na bezpečný návrat naspäť. Na začiatku modrého turistického chodníku nad Popradským plesom máte možnosť vyskúšať si dobrovoľnú vynášku zásob na chatu pod Rysmi. Za odmenu dostanete na chate čaj, no hlavnou motiváciou pre väčšinu je prekonať sa a posúvať svoje duševné a fyzické hranice. Po asi pol hodine mierneho stúpania prichádzame na rázcestie nad Žabým potokom. Tam sa cesta rozdvojuje, doprava ide na Rysy a doľava k Hincovým plesám a na Kôprovský štít. My sa v tejto časti vydávame doprava. Chodník prekonáva početnými serpentínami vysoký prah Žabej doliny. Na spodnej terase doliny ležia 3 žabie plesá. Veľké a malé žabie pleso tvorili v minulosti jedno jazero. Názov majú odvodený od osamelej skaly, ktorá vyčnieva nad hladinu väčšieho jazera. Tvarom pripomína žabu, ktorá podľa povestí stráži poklad ukrytý na dne jazera. Nad vyšným žabým plesom je vľavo nápadný kužeľ Žabej veže. Vpravo sa nachádza nižší medzi horolezcami obľúbený štít Žabý kôň. Poskytuje výborné možnosti na lezenie po exponovanom ostrom hrebení. Po kľudnej pasáži okolo plies chodník opäť strmo stúpa. Nebezpečnejšie úseky sú zabezpečené stupňami, rebríkmi a reťazami. Nakoľko je tu veľký pohyb turistov, je cesta rozdelená na dve. Jednou sa ide hore a druhou dole. Tatranské chodníky vrátane tohoto sú otvorené od 15. júna do 31. októbra. Ďalšou zastávkou je chata pod Rysmi. Je postavená v nadmorskej výške 2250 metrov nad morom a je to najvyššie položená vysokohorská chata na Slovensku. Vyššie sa vyspíte už len na Lomníckom štíte. V prevádzke býva tak ako tatranské chodníky od 15. júna do 31. októbra. Prvotná myšlienka o vybudovaní chaty v tejto časti Tatier siaha do konca 19. storočia. Prvá chata bola dokončená v roku 1932. Na prelome roku 2000 chatu zničila veľká lavína a dielo dokonala ďalšia v roku 2001. Prikročilo sa k celkovej rekonštrukcii chaty tak, aby ju lavíny prestali ohrozovať. Vynovená chata bola slávnostne otvorená na konci sezóny 2013. Na chate je od roku 1979 chatárom Viktor Beránek. Rodák z Prahy, rebel, ktorý neuznával starý režim a hľadal slobodu. Našiel ju v Tatrách ako vysokohorský nosič. Chata ponúka občerstvenie a spálené kalórie si viete doplniť vyprážaným syrom, brinzovými haluškami, gulášom či kapustovou polievkou. Sladké jazyky si pochutia na parených buchtách alebo vrcholovom pudingu. Na hornom poschodí v turistickej časti je až 20 lôžok pripravených na nocľah. V chate vládne zvláštna atmosféra. Zdá sa, ako by tu čas plynul pomalšie. Nie je tu žiaden signál a neviete si dobiť žiadne zariadenia. Na rozptýlenie slúži klavír, na ktorom vám zahrajú dievčatá, ktoré na chate pracujú. Cesta ďalej pokračuje do sedla Váha. Sedlo je medzi Rysmi a ťažkým štítom. Rozdeľuje Žabiu a ťažkú dolinu a je v hlavnom hrebení Vysokých Tatier.
Rysy s výškou 2503 metrov nad morom sú najpopulárnejší štít hlavného hrebeňa Vysokých Tatier. Sú zároveň najvyšším vrchom Poľska. Rysy majú 3 vrcholy, z ktorých ďalšie 2 sú o niečo nižšie. Severozápadný vrchol slúži od roku 2000 ako hraničný prechod po červenej značke do Poľska. Poľskí turisti zväčša na oddych využívajú tento vrchol a slovenskí zas obsadzujú prostredný vyšší vrchol. Z Rysov je vidno predovšetkým do Žabej a Ťažkej doliny. V doline Rybieho potoku môžete vidieť Čarný stav a najväčšie pleso v celých Vysokých Tatrách Morské oko. Názov Rysy pochádza z goralského slova a znamená ryhy alebo štrbiny, ktoré sú viditeľné pri pohľade z poľskej strany. Dobrým tipom na letnú tatranskú turistiku je začať túru najneskôr hodinu po svítaní aj počas inak slnečných dní v doline. Vzduch je ráno najchladnejší a na štítoch je jasno. Po 10. hodine sa vzduch zohrieva a vytvára na vrcholoch oblačnosť. Viditeľnosť sa zníži, až sa vrchy úplne zahalia do oblakov. Tie sa vedia už okolo obeda premeniť na prehánky alebo dážď. Vo výbave preto vždy majte so sebou prší plášť a užitočná je aj nepremokavá obuv. Ako tip na ubytovanie vám predstavíme Horský hotel Popradské pleso. Odtiaľto máte najväčší predpoklad na zdolanie všetkých turisticky prístupných vrcholov Mengusovskej doliny. Pôvodný názov hotela bol chata kapitána Morávku, partizána, ktorý padol v bojoch počas druhej svetovej vojny na Grúniku. Horskému hotelu bol udelený zlatý odznak horolezeckého spolku James za dlhoročnú spoluprácu pri organizovaní lezeckých podujatí a za podporu slovenského horolezectva. Na prízemí hotela je veľká reštaurácia s kapacitou až 100 miest a veľká terasa pre ďalších 160 strávníkov. Ďalšie priestory ako Slovenská izba a lesný bar majú kapacitu 75 dodatočných miest. Samoobslužný systém rýchlo obhospodári všetkých hladošov hotovými jedlami aj počas väčších návalov. V lete býva otvorený vonkajší bufet s takmer 60 ďalšími miestami na sedenie. Tradičné slovenské jedlá sú pripravované z čerstvých surovín výhradne od dodávateľov z okolia. Vynikajúci je divinový guláš či brinzové halušky alebo pyrohy. Ak máte chuť na sladké, dajte si ovocné knedle, parené buchty, koláče alebo puding. Čapuje sa Plzeň, Staropramen a Kofola. Na zdolávanie štítov sú vhodné letné prázdniny a atraktívny je aj pobyt medzi vianočnými sviatkami a na Silvestra. Hotel je otvorený celoročne, na ubytovanie slúži až 6 typov izieb. Turistické ubytovanie so sprchou a kuchynkou na chodbe alebo izby s vlastnou kúpeľňou, WC, televízorom a výhľadom na pleso. Ak je hotel plne obsadený, v letných mesiacoch je tam ešte zriadená ďalšia miestnosť na núdzové prenocovanie. Na prvom poschodí je spoločenská miestnosť s terasou, kde sa viete pripojiť na internet cez Wi-Fi. Na dolnej terase je drevená kúpacia kaďa a fínska sauna. Po náročnej turistike či lezení sa viete zrelaxovať a pozorovať okolité štíty. Vonku na lezeckej stene si viete potrénovať lezecké zručnosti a pre deti je zo zadnej strany hotela ihrisko. K hotelu je možné prísť aj vlastným autom, nutné je ohlásenie výjazdu, poplatok a rezervované ubytovanie. Ubytovať sa dá aj s obsom, podmienkou je jeden pes na izbu.
Hotel je napešo dostupný aj zo Štrbského plesa. Za 1,5 hodiny viete prísť po červenom a zelenom turistickom chodníku. A to je z Vysokých Tatier zatiaľ všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a vidíme sa na budúce.